CS Chao ya som tari parkoren joid movement kupuj merdeska, CZ nemáš peniaze z provozník. Deti, dnes si idem zahrať Minecraft, no som zachrypnutý z toho, ako som nadával detom XD. BT 2TV, nemáš peniaze, no ja som vtipný, normálne nejdem na YouTube ring, no to ma pozer, ty loser. Jedeme teď 235, 240. Proč máš tak drahé oblečení? Já nemám drahé oblečení, jen ty máš málo peněz. Joe, tady parkour, rozdávám darčeky, kúpil som sem, na tu máte hračky, ktoré som kúpil na 100%, čo trepem 500% ja, nie bambule, fakt. Tak, a videl som už dosť. Ahoj, dnes to nebude taká sračka, na akú ste všetci zvyknutí na mojom kanále. Už od malička som myslel, že ste roboti a toto je najlepšia omluva XT. Juj, však ty si sa rozsypal ako moja figurka XDDDD. Špinavec, keby si kupoval môj merč a moje tepláky, išlo by ti to lepšie. Joj boha, no to som ťa rozklepal ako gumy na mojej Audinke, keď som išiel 230 na diaľnici XT. Nie, predsa ma nemôžete vykopnúť ako z youtuberingu. Plz, nerob zetfuft, ksustrost, drc, ty škareda opica. Kašlem na Minecraft, nebaví ma to, aj tak made malo peniaz, zasadil som mrkev, kurva, že ju. Jo, a to je tak všetko. Čo som vám tu prišiel nakoniec povedať je to, že by si mohol hodiť follow na môj Instagram, na to, že máme skoro už 11 000 na YouTube, tak tam strašne málo followerov, takže chod tam dať follow, sa nestám byť aktivný a jo, to je všetko. Čau. Hej, s vandou, nemôžeš vyjebávať, ne, tady tohle nepôjde. Figurka se ti rozmrdává, to bude asi z bambule. Hej, s vandou, nemôžeš vyjebávať, ne, tady tohle nepôjde. Figurka se ti rozmrdává, to bude asi z bambule.